Ahoj, já jsem Klára z prémiových madrací a dnes se podíváme se specialistou Igorem na madraci Innova Max, která je navržena pro spáče od 110 do 130 kg. Igore, ty jako specialista, pojď mi říct k ní něco víc. No tak na začiatok, matrace Innova sú špeciálne ortopedické matrace vyvinuté vďaka ortopédom a fyzioterapeutom. Jedná sa pravdepodobne o najmodernejšie a najlepšie ortopedické matrace, ktoré sa dajú kúpiť na českom a slovenskom trhu. Iggy, pojď mi říct k ní něco víc. Čím je tato madrace výjimečná? No tak model Max je výnimočný predovšetkým svojou konštrukciou. S ostatnými modelmi Innova má niektoré vlastnosti spoločné, niektoré rozdielne. To, čo má spoločné, napríklad je poťah Aeronova. Perfektne dýcha, má vysoký obsah tencelu, vďaka tomu sa na ňom človek, ktorý sa hodne prehrieva, potí, tak pomáha vlastne odvádzať vzdušnú vlhkosť a udržiavať to lôžko suché. Pod tým je vrstva vlastne sandwich jednotlivých pier. Prvá vrstva je latex, perforovaná elastická pena, ktorá práve zvýrazňuje ten transport toho telesného tepla, tej vzdušnej vlhkosti, aby človek vlastne sa neprehrieval a spal v suchu. Hneď pod tým je hybridná pena, tá sa krásne prispôsobí vlastne tlaku tela na matrac. Znamená to, že sa prakticky pre každé telo je ten matrac potom veľmi pohodlný. Hej, že sa to perfektne prispôsobí. No ale zásadný rozdiel oproti ostatným Innovám je základňa, ktorá je o stupeň tuchšia ako u modelu Pro a Soft, ale takisto stabilizuje chrbticu a má ortosystém. Co to ten ortosystém je? Ortosystém je vlastne špeciálne tvarovanie základne, ktorý pomáha dekompresovať lumbálnu chrbticu. Čo to znamená? Počas dňa, keď sedíme, stojíme, tak platničky v chrbáte sú vlastne pomerne natlačené na seba. A môžete si to predstaviť, že to uvoľnenie je ako keď sa zavesíte na hrazdu, tá chrbtica sa krásne natiahne, všetko sa tam uvoľní, svaly sa proste môžu krásne zrelaxovať. A presne tento princíp využíva ortosystém, základňa matrace Innova Max, a vďaka tomu sa v noci vlastne všetko uvoľní. Stavce, platničky, spojivové tkanivá aj svaly. A vďaka tomu sa ráno zobudíte úplne ako nový. Iggy, jak dlouho tato madrace vydrží? No, tak ako ostatné modely Innova, aj tu je výška 25 cm a platí tu zlaté pravidlo. Čím väčšia výška, tým viac materiálu, tým lepšie tá pena regeneruje a tým dlhšia je životnosť. Aj vďaka tomu je vlastne záruka nadštandardných 8 rokov. A co když mi tato madrace nebude vyhovovat? Model Max je primárne určený pre ťažších spáčov alebo milovníkov pevnejších matrací. Ale keby náhodou nevyhovoval, tak máme 100 nocí na vyskúšanie. V prípade, že ho chcete vymeniť alebo vrátiť, nie je to problém. My všetko vlastne vybavíme, dopravu, odvoz a máme garanciu vrátenia 100% peňazí. A kde tuto madraci môžu pořídit? Prémiové matrace.sk je tá správna adresa, skutočné ortopedické matrace, ktoré vám zmenia život. Takže ak myslíte investíciu do svojho spánku naozaj vážne, tak matrace Innova sú tá správna voľba. Skutočné ortopedické matrace, ktoré zmenia váš život. Sme prémiové matrace, jednotka pre zdravý spánok.